Ale ja to nevydržím. Ja proste... Ako... Kľud, pokoj, pokora. Lebo ty začneš kričať a tí ľudia sa potom boja, zlaknú sa, nedopozerajú do konca. A tam sú tie najdôležitejšie veci, chápeš? Takže klídek, pokora, úplne s úsmevom. Môžeme ísť na to? Dobre, tak ja to skúsim. Takže poprvé, tento projekt nie je náš. Je starší už viac ako 10 rokov a súčasné vedenie ho zdedilo ešte po tom predchádzajúcom. My sme si od súčasného vedenia vyžiadali zaslanie projektovej dokumentácie. Ale oni nám ju odmietli poslať. Rovnako to spravili aj na Klačne. Takže o výrube týchto stromov sme nemohli ani len tušiť. Väčšina miest pri tom, ako buduje cykloinfraštruktúru, stromy sadí. Napríklad v Malackách ich zasadili viac ako 600 kusov. Po druhé, mesto o tomto projekte vedelo už minimálne 3 roky. Takže už 3 roky za nami mohli rásť nové stromy. Ale oni sa miesto toho rozhodli, že deň alebo 2 pred výrubom to oznámia vám aj nám. Po tretie, stromy ustúpili cyklotrase. Ale keď sa prídete pozrieť na miesto činu, prídete na to, že nie všetky stromy zavadzali trasovaniu tejto cyklotrasy. Takže niektoré tu mohli kľudne ostať stáť. Po štvrté, mesto tvrdí, že stromy vyrúbalo aj kvôli bezpečnosti na cyklotrase. Bezpečnosť cyklotrás je predsa úplne o niečom inom. Ľudí a detí na cyklotrasách neohrozujú stromy, ale bezohľadní vodiči v križovatkách. My sme navrhli, aby mesto túto cyklotrasu napojilo aspoň na základnú školu Zárevúca. Ale nenapojilo. Po piaté, všetko je inak, ako nám klamali. Táto cyklotrasa sa volá Zápalkáreň železničná stanica, ale na zápalkárni nezačína a na železničnej stanici nekončí. Takže vážený, zhrnutie na záver. Je zlé, že mesto vyrúbalo stromy. Takisto je zlé, že už pred 3 rokmi nezasadilo stromy nové. Je obrovská škoda, že sa vyhovorilo pri tom všetkom na cyklotrasu. No takisto je veľká škoda, že túto cyklotrasu nenapojilo v podstate na nič. Je úplne na figu, že mesto nevie túto, ale ani iné témy komunikovať. Aj napriek tomu vás chceme poprosiť o ohľaduplnosť a pochopenie. Mesto sa snaží. Upratuje, opravuje, zháňa peniaze. A robí všetko to, na čo sme tu 20 rokov neboli zvyknutí. My miesto toho na internete a prevažne na Facebooku šírime len nenávisť. Skúste ich pochváliť, keď spravia niečo dobré. Určite to potrebujú. Laco, my sme zabudli na to prekvapenie na záver. Čo to malo byť? No Miro, vieš, ja som moc nechcel, lebo to ešte nemám overené. Ale mesto chce údajne na stanici vyrúbať všetky stromy aj tie vrby a možno sa pritom znova vyhovorí na cyklotrasu.